Toto je Bela, robotický čašník značky Belabot, ktorý v školskej reštaurácii Sen asistuje pri roznášaní jedla a nápojov. Je to len jedna z viacerých technologických inovácií v strednej odbornej škole gastronómie a služieb v Prešove. Takto ide doba dopredu a my nechceme zaspať. Preto aj naše vzdelávacie nejaké praktiky v rámci moderných trendov využívame týmito inováciami. Vie pomôcť žiakom pri obsluhe a nezaskočujú ani to, že naraz na nejakú prekážku, vie ju obísť tým, že má nejaké snímače a kamery, tak na základe toho si ona vie danú prekážku obísť. Miau, neznáme prekážky v ceste. Och, ste to vy? Vie obslúžiť zákazníka, ale musí tu nabiť dopomoc toho ľudského faktora, čiže toho čašníka. Je len taký roznášač a uľahčuje tie možno náročné činnosti a práce. Celkom nám to pomôže ako pri odnášaní a roznášaní jedala napojov a je to celkom výborné. Vie to pomôcť napríklad, keď máme veľa roboty, ale nikto nestíha. Je to hlavne veľká atrakcia a okrem teda toho, že tu výborne varia, je to opäť niečo, čo pritiahne ďalších zákazníkov. Žiaci počas vyučovania používajú metódy a technológie, ktoré zvyšujú atraktivitu gastroodborov, nové typy softverov, virtuálnu realitu, robotické stavebnice aj videokonferenčný systém. Novinkou sú aj inteligentné kvetináče, ktorých sadia bylinky využiteľné v gastronómii. Keď to má denný režim, svieti to na fialovo 16 hodín a potom 8 hodín to spí. Keďže vychovávame budúcich kuchárov, cukrárov alebo čašníkov, oni sa bežne s takouto možnosťou zdravej formy vedia stretnúť. Chceli sme byť zelenou, inkluzívnejšou a konkurencieschopnejšou inštitúciou. Kvalitniť prípravu študentov sa podarilo vďaka financiám z norského finančného mechanizmu za takmer 200 000 eur. Stredná odborná škola gastronómie a služieb v Prešove, ktorú zriaduje Prešovská krajská samospráva, v norských fondoch uspela ako jediná škola v kraji a jedna z 11 v rámci Slovenska. Tatranská galéria v Poprade vás pozýva na výstavu Traja muži v člne. Predstavuje oblúk niekoľkých desaťročí výtvarného diela rodiny Čutekovcov. Anton, starý otec, Juraj, syn a Maximilián, vnuk, ponúkajú silné autorské výpovede i medzigeneračné vzťahy v priereze ich sochárskej a maliarskej tvorby. Otec je taký prejav kubizmu s hraním sa štruktúr od dramatických po hladké. Moja tvorba je krásne drevá, ktoré nachádzam na rôznych miestach v tajchoch a niekde v lese. Nikdy som neodpil strom sám a spájam to s readymadeovými súčiastkami, rôznymi technikáliami. Poskladali sme vlastne taký prierez celou tou našou genézou umeleckou tých troch generácií. Študoval som dizajn na strednej škole, čiže aj nejaké prvky dizajnu. Potom abstraktná, aj konkrétna, taká figurálnejšia malba sa tu vyskytuje. Veľmi sa mi tu páči aj ten priestor, aj atmosféra. Spomínanú atmosféru vernisáže výstavy 19. januára umocnila jazzová legenda Peter Lipa, ktorý má k Čutekovcom aj rodine veľmi blízko a takto známy hudobník vníma ich tvorbu. Zväčša ich poznám, najmä teda Ďurové diela, lebo občas chodievam k nemu do ateliéru, ale musím sa priznať, že tu som naraz objavil veci, ktoré som nikdy nevidel. Má to všetko jedného spoločného menovateľa, krásne opracované drevo s krásnymi nápadmi a ja ho obdivujem a myslím si, že to, čo robí, je úžasné. Výstava pozostáva z takmer 130 diel, ktoré vytvorili 3 generácie autorov. Tí sa pritom nepredstavujú na spoločnej výstave poprvýkrát, ale v Tatranskej galérii je oblúk ich tvorby najširší a odráža ich jedinečné umelecké programy. Nachádzajú sa tu diela, ktoré návštevníci majú výnimočnú príležitosť vidieť, pretože sú zo súkromného rodinného archívu. Na týchto troch výstavách, nainštalovaných samostatne, má kultúrna verejnosť možnosť uvidieť
vlastne genézu jednej výtvarníckej alebo umeleckej rodiny, ale zároveň aj poznať genézu slovenského výtvarného umenia. Anton Čutek bol zakladajúcim členom skupiny Mikuláša Galandu. Juraj Čutek zorganizoval a založil niekoľko sochárskych sympózií a na viacerých sa spolu so synom Maximiliánom pravidelne zúčastňuje. Výstavu Traja muži v člne môžete v Tatranskej galérii navštíviť do 17. marca. Kultúrne inštitúcie Prešovského samosprávneho kraja sa aj v roku 2023 tešili záujmu a priazni návštevníkov. Najobľúbenejší medzi nimi bol opäť Ľubovňanský hrad. V predchádzajúcom kalendárnom roku navštívilo krajské múzea a galérie spolu vyše 460 000 ľudí. Do múzeí prišlo viac ako 425 000 turistov a top destináciu Ľubovňanské múzeum navštívilo vyše 200 000 ľudí. Do dvoch krajských galérií v Prešove a Poprade prišlo spolu takmer 35 000 ľudí. V roku 2023 cestovalo regionálnymi autobusmi Prešovského a Košického samosprávneho kraja takmer 36 miliónov cestujúcich, čo je medziročne mierny nárast. IDS Východ zverejnila aj ďalšie štatistické ukazovatele autobusovej prepravy na východe Slovenska. V roku 2023 sa preukázal aj pozitívny vplyv zavádzania integrovaných taktových cestovných poriadkov, kedy spoje odchádzajú zo zastávok v pravidelných intervaloch, napríklad každých 60 minút. Na linkách, kde došlo k systémovým zmenám, narástol počet cestujúcich v priemere o 5%. Pri niektorých spojoch to bol nárast dokonca až o 40%. Taktový systém dopravy bol zavedený najmä na linkách v okolí Levoče, Kežmarku a Popradu.